Túto reláciu vám prinášajú L-Racing, Kesko Racing, Autovinkler, Kovomax, Ineos, Melico Racing, Eurochem, Sofatrend. Za oknami sa postupne prebúdza jar, stromy začínajú kvitnúť a príroda je opäť krásne zelená. S ňou sa o slovo hlásia aj jednotlivé disciplíny automobilových športov. Ako prvá už tradične do svojej novej sezóny štartuje disciplína rally. Spoločne s jej štartom vám prajeme dobrý deň a príjemné sledovanie relácie, ktorá vás prevedie úvodným podujatím Majstrovstiev Slovenska v rally 2016. Tá sa rozbehla už tradične mimo Slovenska v susednom Maďarsku na podujatí 11. Eger Rally. V rámci neho organizátor pre viac ako 200 súťažných posádok pripravil dvojdňovú súťaž, ktorej celková dĺžka sa zastavila na hodnote 450 km. V tomto počte už bolo zahrnutých aj 16 meraných úsekov, pričom 10 z nich museli súťažiaci absolvovať v sobotu a zvyšných 6 v nedeľu. Na štart 11. Eger Rally 2016 sa postavila kompletná slovenská rally špička na čele s minuloročnými absolútnymi majstrami Jarom a Erikom Melichárekovcami. Tí sa divákom v Egeri predstavili spoločne s Fordom Fiesta RSVRC, pričom práve táto súťaž bola jedna z mála, kde ich domáci diváci mohli sledovať priamo v akcii. Dôvod je jednoduchý. Melico Racing Team, ktorý bratská dvojica reprezentuje, pre nich na tento rok pripravil absolvovanie vybraných svetových podujatí. Pôjdeme pár pretekov vo svete, pôjdeme, keď nám zostane čas, aj u nás niečo potestovať a ukázať sa aj domáším fanúšikom, takže určite tie neprídu skrátka. Titul vicemajstrov po minuloročných slovenských majstrovstvách patril posádke Rufa Sport Teamu, Poliakom Grzegorzowi Grzybovi a Robertovi Hundlovi, ktorí Eger Rally v minulom roku vyhrali. Teraz počas zimných mesiacov však Grzegorz prekonal operáciu platničiek a ani po príchode do Egeru sa necítil ešte celkom fit. No není to perfektní, tak jak bym chcel, ale no nie mieliśmy viac času. Robiłem wszystko, co mogłem, trenowałem najwięcej, jak mogłem, a i dostawałem po rukach, że za rychlo chcę być 100% zdrowy. No ale pojazdiliśmy troszkę, no nie, też nie tak moc kilometrów, żeby to w kludzie iść, sa przyprawić. No a zitra i pozajtra uvidimy tak po prawdu, to dopiero będzie taki prawdziwy bojowy test. A samozrejme nechýbala ani tretia posádka slovenského minuloročného poradia, Pavel Valoušek s Veronikou Havelkovou, reprezentujúci Energy Oil Motorsport. Táto dvojica priviezla do Egeru novú Škodu Fabia R5. Pocity sú skvelé. Mieli sme test v Košicích a sme pripravení na Eger, si myslím, dobře. Navíc rýchlostky sú trošku obmienené oproti loňskému roku a moc sa nežešíme. Ten Eger je moc pekný závod. Po tomto divákmi doslova milovanom predstavení súťažiacich na historickom námestí sa v sobotu ráno súťaž rozbehla naplno. Diváci sa mohli pokochať pohľadom na neskutočne kvalitne obsadené štartové pole, ale aj množstvo vozidiel najnovšie špecifikácie R5 či niekoľkých VRC-čiek, ktoré samozrejme doplňali silné štvorkolky a aj neuveriteľne mrštné dvojkolky. Rozbeh súťaže bol veľmi rýchly. V rámci jej prvej sekcie, ktorá zahrňala 4 rýchlostné skúšky, dve z nich vyhrali úradujúci majstri, čiže Melichárekovci. Po jedno víťazstve si rozdelili Grzyb a Valoušek. Pri pohľade do výsledkov bolo jasné, že nikto nikomu nedaruje nič zadarmo a rozdiely na jednotlivých úsekoch boli doslova v desatinách sekundy. Zdalo by sa, že bude to ľahké, že sa bude dať voľnejšie tempo, ale chlapci nasadili veľké tempo, ide sa strašne rýchlo. Bolo treba zvoliť nejaký dobrý kompromis na tie rýchlostné skúšky aj do zlého terénu, aj na dobrý asfalt, čo sa nám podarilo len tak z časti. Napriek dvom vyhratým rýchlostným skúškam Jarovi s Erikom po prvej sekcii patrilo tretie miesto slovenského poradia. Druhú priečku so stratou iba 2,2 sekundy okupovali Pavel Valoušek s Veronikou Havelkovou a ich Škodou Fabia R5. Snažili sme sa jet jakoby step by step, prostě zrychlovat. Jednu rychlostku se nám podařilo dokonce i vyhrát, což jsme rádi, byli jsme chvíli ve vedení, takže super. Měli jsme i takový drobný výlet mimo trať, takže děkuju všemu okolnostem, že to dopadlo, že jedeme dál. Ja, takže ten závod ještě bude dlouhý, takže my se budeme snažit se zrychlovat a zjišťovat tu našu jízdu. Vedenie nie len v slovenských majstrovstvách, ale aj Eger Rally ako celku patrilo po štvrtom meranom úseku Grzegorzowi Grzybovi s Robertom Hundlom na Forde Fiesta R5. Fight je veľmi zaujímavý,
A myslím, že tam 4-3 vteřiny, my jsme ze 4 posádky a ten rozdíl na každém cílu je minimálny taký. Więc no, wzera to, że będzie fajt do samego końca, że będzie ciężka batalia. Diwaków jest moc, poczasy jest piękne, tracie bardzo rychle, mamy super wozidlo. Ja na ten moment jeszcze może mis, tak samo moc cieszy i będziemy bojować dalej, určitě. Spomínali sme, že na štart sa postavilo množstvo vozidiel špecifikácie R5. S jedným z nich, Škodou Fabia R5, vyštartovala aj posádka KL Racing týmu Tomáš Kukučka s Radovanom Moznerom mladším. Po štvorici rýchlostných skúšok im patrila 7. priečka. Mali sme jednu veľkú krízu, v podstate na tej rozbitej, na tej trojke, také rýchlej pasáži, mal som 5-ku dnu, dostali sme straš, boli tam mali sme aj napísané, že kope, dostali sme strašnú šupu zo spodu, napredok, vyhodilo nás cesty. Myslel som, že to tam je náš koniec, ale ako si sme to vyklúčkovali zázrakom naspäť na cestu. Takže sme radi, že sme tu. A ešte sa nám stala aj nepríjemnosť. Dve zátačky pred cieľom som to už moc premotivoval. Sme hodinovali, aj nám zdochlo, takže nejaký čas sme stratili. Ale napriek tomu tá strata na tých vedúcich nie je až taká veľká, takže si myslíme, že celkom fajn. Rovnako s novou technikou nastúpil aj Vlastimil Majerčák, ktorý od minulého roka hájil farby L Racing týmu. S navigátorkou Miškou Vejačkovou predstavil Ford Fiesta R5 druhej generácie. Začali sme novú sezónu s novým autom, musíme si to trošku ošahať, začať tomu veriť a myslím si, že je to dobré náradie a sedí mi to, takže postupne urychlujeme. Nové náradie, ako Vlasto povedal, však už po prvej návšteve servisnej zóny vypovedalo službu a odmietlo naštartovať. Až doposiaľ sme hovorili iba o najnovšej technike, ktorú tími či jazdci do Egeru dotiahli, no v štartovom poli bolo aj niekoľko síce starších, ale ešte dnes výkonovo výborných vozidiel špecifikácie VRC. Jednu takúto Škodu Fabia VRC má aj košický Xiquio Rally tím. Tá prešla počas zimy kompletným repasom a na Eger Rally sa do nej posadila dvojica Tomáš Ondrej Adam Gömery. Výsledok po 4 meraných úsekoch bolo 6. miesto. Auto funguje oveľa lepšie, ako fungovalo. Vyzerá tak, že aj všetko bude fungovať. Máme tam ešte pár malých drobností, čo nám treba poodstraňovať. Nie ako čo sa týka kvality auta, ale čo sa týka techniky, ako čo nastavenia. A neviem, či sme volili šťastnú voľbu prvých pneumatík do prvého kola, ale ja si myslím, že ani nie. Takže teraz vyskúšame si to vlastne, čo išla aj konkurencia a uvidíme, či nás to posunie dopredu, alebo či budeme tak smerť. S rovnakou Škodou Fabia VRC odštartoval tohtoročnú sezónu aj Igor Drotár. Ten práve na úvodnú súťaž v sezóne prišiel s novinkou, ktorú asi málo kto očakával. Po viac ako 40 rokoch totiž Vlada Bánociho nahradil niekoľkonásobný slovenský majster Robo Miller. Dôvod bol jednoduchý. Vlado pre drobné zdravotné problémy potrebuje oddych. Ako by Igor zhodnotil Roba Millera? Je veľkým profesionálom, musím potvrdiť aj po tomto prvom kole, fakt okamžite sme v podstate sa zžili, dá sa povedať. Ide z neho istota, všetko je jednoznačné. Je to fakt profik, čiže nevidím v tom nejaký problém. V prípade Igora a Roba sa ako si z nenazdania vynára tak trochu aj história slovenského rally športu. Veď Igor usadá do rally auta už viac ako 40 rokov. Robo žije s automobilovými súťažami rally zhruba polovičnú dobu. Počas tohto času však diktoval rozpis viacerým špičkovým jazdcom, pričom sa stal 4-krát aj absolútnym majstrom Slovenska. Je preto viac než jasné, že rovnako ako Igor, aj Robo má skúsenosti na rozdávanie. Igor, tak ako si povedal, je vynimočný. Išlo sa mi v podstate s každým jedným jazdcom dobre, pretože sú to chlapci od Romana Tviša cez Vlada Palka, starého Ďodiho, mladého a Igora. Takže ja s ľuďmi vôbec vo všeobecnosti vychádzam veľmi dobre, ale to sú všetko partia chlapcov, ktorí majú radi vôňu benzínu, takže s Igorom sa mi jazdí veľmi dobre, myslím si. Počúva ma, to je základ, hej, lebo som sa opýtal po vložkách, teraz mali trošku problém s interkomom, takže to bola výnimka. No a ideme ešte na ďalšiu rundu, takže uvidíme. Samozrejme zvykáme si, hej, na seba, pretože je to potrebné, on musí počúvať, ja musím vyhovieť jeho požiadavkám, takže to je stále spolupráca dvoch ľudí, preto je to posádka, hej, jazdec a spolujazdec. Ale celkovo ja si myslím, že fajn a bude to dobré. U Igora s Robom teda viac menej všetko fungovalo, no našli sa aj takí, ktorí so svojím výkonom neboli celkom spokojní.
Jaromír Tomaštík s Robom Baranom majú už rovnako spoločne odkrútených množstvo súťaží. Tu na Egeri reprezentovali spoločne zo Subaru Impreza slovenský KM Racing Team. Keďže tu ani jeden z nich ešte neštartoval, Eger Rally bola pre nich veľká neznáma. Ja sa priznám, že sa tým hodne peru. Je to fakt nezvyklé, ty široké cesty, človek na to není naučený. Myslím si, že nemám ani dobře napsaný rozpis, že prostě to je základní chyba, nejsem si jistý v těch čtverkách, trojkách, zatáčkách. Překvapuje mě, kolik je štěrku na cestě v přikatování, když se zdálo, že se katovat nebude. Takže nejistá jízda, ale fakt mě překvapilo hodně, že ta široká cesta bude dělat až takový problém. Bohužel na té rozbité, na obou jsme chytli defekt, takže jsme navíc ještě hodně ztratili. Ale tak aspoň o to bude větší klid naučit se a trošičku možná i zkusit něco s rozpisem. Keď sme už pri KM Racing týme, ten sa prezentoval v rámci úvodnej súťaže sezóny hneď dvoma posádkami. Tá druhá v zložení Ondřej Bisáha Lukáš Šintál mala však v 8. teste poriadny kus smoly, keď po prejazde jednej zo zákrut poriadne pokrčila Škodu Fabia S2000 a samozrejme zo súťaže predčasne vypadla. Prvý súťažný deň a plný počet bodov do slovenských majstrovstiev za víťazstvo si odviezol Jeep s Hundlom. Prvé rally po takej rekonvalescencii krátkej. Dobře to všetko vydržalo, ja sa tak medium cítim, ale dneska je noc, přespím sa, tak zítra už bude skoro dňu a budeme fajtovať dál. No dneska išli veľmi rýchlo, pretože všechny jazdci jahali veľmi rýchlo, nielen Norby Herci, jak sme znali, že on bude, ale aj, neviem, Valoušek, Hadík itd. Takže to tempo bylo veľmi zajímavé, ale to chyba bavilo všetkých, aj diváków, aj našich sponsorów, aj nás, jako jazdców, jako teamy. No i to wyzera, że bude pekny sezon na Slovensku, że ten fight bude ciężki. Druhé miesto so stratou iba 4 sekundy patrilo Valouškovi s Havelkovou. Auto drží, kluci makají perfektně, prostě já myslím, že ten začátek nemohl být lepší, kdyby před závodem mi to někdo řekl, tak nebudu vůbec věřit. Jo. Chtěl jsem tak třeba ke konci závodu už s tím jít víc rychleji, ale prostě to, že jsme teď v Gruzii, je super, navíc kousíček. Tretia priečka v slovenskom hodnotení za sobotu patrila Maďarom Hadíkovi s Kertészom na Forde Fiesta R5 a štvrté miesto brali bratia Melichárekovci. Ako som hovoril už, že ide sa veľmi rýchlo, alebo išlo sa rýchlo. My sme zvolili nejakú iný prístup k tomu, proste išli sme jedny pneumatiky celý deň, čo proste na to sa nedá pomýšľať na nejaké rýchlejšie časy. Niečo sme z nastavení potom menili, ale držíme si ten odstup. Pri pohľade na prácu mechanikov v servise Xiquio Rally Teamu sa zdalo, že napriek faktu, že Ondrejovi Gömörimu patrí 5. miesto celkového poradia, so Škodou Fabia VRC nie je niečo v poriadku a prevodovka nefunguje, ako by mala. Nie, nemám žiaden problém s prevodovkou, len nejde nám ako aretácia na spätočku, takže to už nie je žiaden veľký problém. Akurát chalani to chcú odstrániť, aby som to mal ako tak, ako to má byť, ale inak všetko je OK. Šieste miesto patrilo Maďarom Kišovi s Vargom a siedme nakoniec Kukučkovi s Moznerom. Vo finále dobre, naozaj obrovská spokojnosť pri tejto konkurencii, takže, ale zajtra je ešte veľmi dlhý deň, takže budeme sa snažiť dojať do cieľa. Po nahliadnutí do výsledkovej listiny po prvom súťažnom dni sme museli konštatovať, že triedu 3 v rámci slovenských majstrovstiev vyhrala posádka Richard Pravda Peter Hojnoš na Mitsubishi Lancer Evo 9. Vôbec sme ani nesledovali výsledky, lebo sme fakt prišli testovať, skúšať nové hranice a možnosti tohto vozidla. Ideme je v podstate nastavenie, ktoré sme mysleli, že bude veľmi tvrdé na tieto rýchlosti, na tie rýchlosti, ktoré tam boli v lese, tie boli strašne rozbité. Takže je to bolo fakt veľké prekvapenie. Až do 8. rýchlosnej skúšky presvedčivo vedúca posádka triedy 3 Peter Gavlák a Emil Horniaček. V posledných dvoch úsekoch stratila vedenie a tak samozrejme nasledovala otázka. Peter, čo sa deje? Neviem, stratili sme tlak v turbe na výjazdoch tých retarderov, takže sme strácali dosť aj do toho kopčeka tu na tej poslednej rýchlosnej skúške. No, dneska sme prehrali o 2,2 čosi sekundy, zajtra zatiahneme. A trojicu najrýchlejších doplňal Mário Čente s Petrom Češinským na Subaru Impreza.
Pri pohľade na dvojkolky bolo už od rána jasné, že Tomáš Fusko s Jakubom Slovákom nahodili oproti konkurencii doslova šialené tempo. Nielen, že vyhrali medzi vozidlami s pohonom dvoch kolies a svoju triedu 6, podarilo sa im zaradiť veľmi vysoko aj v absolútnom poradí Rally Eger, pričom za svojim chrbtom zanechali množstvo podstatne silnejších rally špeciálov. Od začiatku všetko fungovalo, auto super. Menšie problémy so spojkou boli, ale to sme odstranili, nahodili sme svoje tempo a vyhrali sme. Rasťo Chvála s Liborom Hlisnikovským sa na rovnakom vozidle ako jazdí Fusko, čiže Peugeot 208 R2, zvyknú práve s víťazmi triedy 6 dosť natesno naháňať. Teraz však na nich strácali viac ako minútu. Veľmi jednoducho sa to dá charakterizovať. Doteraz, čo som jazdil celé roky rally, som dostal 2 defekty. Dnes 3. Takže bolo to o defektoch a raz sme to v rýchlostke chytili na jednu stranu, čiže zrejme som chodil cez nejaké miesto, cez ktoré som nemal chodiť. Keď sme už pri Smoliaroch, ďalším bol Kesko Racing Team. Tu sa najskôr zo súťaže porúčala z dôvodu poruchy Honda Civic Type R, posádka Kamil a Erik Švecovci a na ružiach ustlané nemali ani šéf týmu Juraj Kesi a jeho spolujazdec Pavol Helméci. Celé auto sa mi správa, ako keby som jazdil na snehu alebo na ľade. Čiže každá zátačka je pre mňa prekvapenie. Neviem, že či ma v nej bude tlačiť do jednej strany, či do druhej, takže bojujem v každej jednej, ako keby som šmink dostal. Problém s brzdami hlásila zase posádka Martin Kysucký, Peter Bartko. S defektmi zápasila aj druhá posádka KL Racing Rally Teamu Pavel Cireň, Marek Podobník, jazdiaca na Honda Civic Type R. Nielen defekty trápili súťažiacich. Posledné rýchlostné skúšky úvodného dňa súťaže hlásila posádka L Racing Teamu Marek Špavelko, Milan Straka, poruchu prevodovky. Počas druhého súťažného dňa na 11. Eger Rally 2016 všetkých súťažiacich čakalo zdolanie zvyšných 6 rýchlostných skúšok. Do súťaže sa v rámci tohto dňa vrátili aj po niektorí odpadlíci z prvej etapy a boj o majstrovské body sa mohol začať odznova. O víťazstva v jednotlivých úsekoch sa v rámci slovenského šampionátu podelila rovnaká trojica súťažiacich ako v prvom dni, čiže Gřib, Melichárek a Valoušek v pomere 4-1-1. Už z tohto pomeru bolo jasné, že najlepšie našliapnuté na slovenské, ale aj celkové víťazstvo mal najlepšie Gřib. Kým sa však dostaneme k oslavám na cieľovej rampe, poďme sa pozrieť, ako bojovali súťažiaci v slabších vozidlách. Rasťo Chvála nemal svoj víkend. Po spomínaných sobotných defektoch sa v nedeľu pridružili aj jazdecké chyby. Zle. V prvej sme vyleteli na zvodidlo, ale akože teda šťastlivo to dopadlo, ideme naspäť. Druhá, no tak a teraz neviem, stále mi lieta zadok, aj teraz sme mali takú krízovku, neviem čo s tým je, či ísť, neviem. Ako, nie je to zlé úplne, ale ani dobré. Za to Fusko so Slovákom išli tvrdo za svojimi víťazstvami v triede a v dvojkolkách, čo sa im nakoniec aj perfektne podarilo. Cez cieľ a za cieľom 100. Dobre. Išli sme svoje tempo a nejak to vyšlo, neviem ako. Auto fungovalo, my sme fungovali, takže všetko klapalo ako malo. Triedu 5 vyhral Poliak Pochlopieň so spolujazdcom Rojkom pred našimi Kysuckým s Bartkom. Tých však, ako už vieme, počas celej súťaže trápili nie celkom funkčné brzdy Seatu Ibiza TDI. Cieľ súťaže, aj keď iba na štvrtom mieste, videla aj jediná posádka Kesko Racing Teamu, ktorej sa po vypadnutí Kesiho s Helmécim pre technické poruchy podarilo dôjsť až do cieľa, čiže Fero Fusko a Štefan Tököli. Spokojnosť u nich vládla hlavne preto, že nový Seat Leon TDI fungoval viac menej bez problémov. V triede 7 sa darilo Tomášovi Vrábelovi, ktorý sa do rally súťaži vrátil po ročnej pauze, pričom ako navigátora do Honda Civic si pozval Marcela Hranku. Pavol Cireň s Marekom Podobníkom už vieme, že strácali na víťazov triedy 8, ktorými sa stala poľská dvojica Kurdis Kasina. Po sobotnom defekte a tak v nedeľu boli nadmieru spokojní s druhým miestom. Triedu 3, čiže veľké štvorkolky, vyhrala posádka Vlado Hanuš, Tereza Matúšová na Mitsubishi Lancer Evo 10. V ich prípade to bola ich prvá spoločná súťaž, takže nás zaujímalo aj to, ako sa Tereska ujala ako navigátorka. Tak na tú smolu, akú sme mali včera, dnes som ani nečakal taký výsledok, aký sa dostavil. Sadli sme si, fungovala dobre, troška som ju ešte opravoval počas rýchlostiek, ale myslím si, že
bude s nej dobrá spolu jaskyňa. Druhé miesto v triede 3 patrilo sobotným víťazom, čiže Pravdovi s Hojnošom. So zvyšnými triedami sa už dostávame do konečného hodnotenia druhého súťažného dňa 11. Eger Rally 2016 v rámci Slovenska. 9. miesto v druhom bodovanom dni patrilo posádke Jaromír Tomáštík, Robert Baran a Subaru Impreza VRC. Náš cíl byl cíl, ten jsme splnili, to je základ. Nakonec jsme si ji pěkně svezli, trošku jsme si poupravili v těch prvních průjezdech rozpis. Jsme si napsali ty vykatované zatáčky a vlastně vytahaný nepořádek a pak už to docela zkoušeli jsme Jales 3 a některé další věci změnit na autě. Spíš jsme si tak hráli už potom, protože už v podstatě o nic nešlo, takže naprostá spokojenost. Osmičku najrýchlejších posádok v nedeľu uzatvárala dvojica Majerčák-Vejačková na ich Forde Fiesta R5, ktorý sa napokon po sobotnejšom štrajku podarilo prehovoriť v vzájomnej spolupráci. Ako tradične na začiatku sezóny máme nejaký problém a väčšinou v tom Egri, tak teraz sme ho tiež mali na začiatku, dúfam, že sme to odstránili, vyčerpali si smolu na celú sezónu a že teraz pojedeme už iba rýchlejšie dopredu. Siedma priečka patrila maďarskej dvojici Trenčény Verba, ktorí sa divákom predstavili na Forde Fiesta R5. A výborný výkon podala pri svojej spoločnej premiére slovenská posádka, s ktorou sme sa zhovárali už v sobotu, Igor Drotár, Robert Miller, ktorá v nedeľu obsadila 6. miesto. Je to úprimne povedané na dočakávanie, vzhľadom na to, že sme ešte poprvýkrát spolu, ale môžem skonštatovať, že máme za sebou nádherný, krásny, ťažký pretek. A keď je niečo ťažké a sa to podarí, tak potom je z toho taký dobrý pocit, pocit dobre vykonanej práce alebo proste z niečoho, čo sa zadarilo. Dobrý pocit mohol mať Igor nielen zo samotnej súťaže, ale aj Vlada Bánociho, ktorý sa prvýkrát ujal pozície manažéra Drotár Autosport tímu a treba povedať, že mu to išlo naozaj dobre. Preto sa nemôžem nechať 45 rokov zahodiť, ale tak zahodiť za hlavu, čiže musím sa mu venovať. Neustále a teraz, keď nemôžem pretekať, tak som sa zhostil takejto úlohe. Úlohy nie, je to síce ľahké, lebo dneska som sa nabehal viac, jak keď sedím v aute závodnom, ale všade som bol, všetky pokyny som dal a som hrozne rád, že v tejto posádke to všetko vyšlo a počúvali pokyny a preto zrobili aj pekný výsledok. Ja by som chcel poďakovať Vladovi, lebo ja som išiel prvýkrát s Robom ako zo spolu. Ja som po nejakých 40 našich spoločných sezónach a toto bolo jeho prvé manažerovanie. A môžem povedať, že fakt robil to úplne skvele. Som rád a veľmi pekne ďakujem. Petorku najrýchlejších posádok uzatvárali Tomáš Ondrej s Adamom Gemerim na Škode Fabia VRC, pričom im zároveň patrilo aj prvenstvo v triede 11. Teoreticky aj prakticky celý tým je spokojný, hlavná vec, že šéf je spokojný. Ja som spokojný, že všetci sú spokojní, ale nie som spokojný. Takže nie je to zlé, ale verím tomu, že ešte máme čo robiť na tom autie. Nie, že by bolo zlé, ale keď chceme so špicou, musíme trošku ešte popracovať a ja to vidím nádejne. Štvrté miesto absolútneho poradia, ale aj slovenského, patrilo bratom Jarovi a Erikovi Melichárekovcom a ich Fordu Fiesta RSVRC, o ktorých vieme, že práve túto súťaž si vybrali ako jednu z testovacích pred nástupom do vybraných podujatí majstrovstiev sveta. My sme tomu pristúpili ako k nejakému testovaniu, ale proste sme sa prišli zviesť a vyskúšať si nejaké veci. Skúšali sme rôzne veci, rôzne varianty. Nazbierali sme ohromné množstvo dát, ktoré budeme použiť počas sezóny. A ďalšie povedal som, zistili, že mali sme problém s motorom, takže sme štartovali, ale nakoniec auto doišlo do cieľa, alebo budeme sa motor na opravu, takže celkový víkend hodnotím pozitívne, pre nás to bolo pekné zväzenie a super preteky. Trojicu najrýchlejších rovnako ako v sobotu zatvárala aj v nedeľu maďarská posádka Hadik Kertész. Druhé miesto patrilo počas oboch súťažných dní Pavlovi Valouškovi a Veronike Havelkovej na Škode Fabia R5. Zároveň Pavel s Verčou vybojovali aj bronz v rámci 11. Eger Rally 2016 ako celku. Pro nás perfektní, jako kdyby před startem nám to někdo řekl, tak bych to řekl, že to bude z říše snů, protože nevím, kolik tady bylo celkově R5, navíc samozřejmě místní maďarští jezdci rychlí. Gratulace soupeřům před námi, myslím, že to byl fantastický závod. I svědčí o tom ty rozdíly, které byly zaprvé na rychlostkách i v cíli, ten rozdíl není příliš veliký na tu délku toho závodu.
celkovom poradí 11. Eger Rally 2016 druhá priečka patrila maďarsko-slovenskej posádke na Škode Fabia R5, Norbertovi Hercigovi a Igorovi Bacigálovi. Ich strata na víťaza pritom bola po 145 ostrých kilometroch iba pol sekundy. Skoro 200 auta. Prvých 5-6 vozidiel, aspoň po prvom dni bolo skoro v 10 sekundách. My jediní sme mali z čela defektu, zase musím povedať, že keďže ten defekt včera není, tak by sme možno nie to skončili, ale nehráme sa na keby. A prvenstvo rovnako ako v minulom roku, tentoraz opäť patrilo posádke Gregoš Gríb, Robert Hundla a ich Fordu Fiesta R5. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, to nie ma co rzekać, ale pamatujesz, rozprawialiśmy, że my reprezentujemy najlepszy team na Słoweńsku, tak to musimy bojować o witactwa. No, veľmi sme radzi, że sa nam to podarzyło. Znamy, że nie always budą takie pekne dni jak dneska, ale dneska jest fakt pekne pre nas. Bojowaliśmy od samego zaciatku, szliśmy veľmi rychlým tempem. Ja sam miał swoje troszkę małe problemy, ale jestem moc rad, że to wydrżalo wszystko. A i tak jestem już moc rad, że sme tady, bo już jestem moc unaweny i teraz musim troszkę odpocząć. No i musimy się moc dobre przyprawić do następnego podujacja, to myślę Rally Preszów, bo pozeramy, że fight będzie velmi, velmi ciężki, ale to chyba fajny pre wszystkich, aj pre diváków, aj pre nas, a będziemy jeszcze rychlejsi, dufam. Tak ako Gregoš práve povedal, slovenská rally sezóna sa rozbehla veľmi pekne. V Egeri sme mali možnosť sledovať množstvo nových vozidiel, ale aj neskutočne tesné súboje. A zdá sa, že tohtoročná sezóna nebude mať páru. Žiaľ, už dnes je jasné, že druhé podujatie sezóny Rally Prešov sa neuskutoční. Tak azda sa s rallystami opäť stretneme aspoň v rámci ostatných plánovaných súťaží. Zatiaľ, dovidenia. Túto reláciu vám priniesli L Racing, Kesko Racing, Autovinkler, Kovomax, Ineos, Melico Racing, Eurocamp, Sofatrend.